Tak druhú otázku. Že keby ste mohli dať jednu radu mladému Andrejovi Dankovi pred vstupom do politiky, čo by ste mu povedali? Že chod do toho. Aký je najčastejší mýtus o Andrejovi Dankovi, ktorý by ste radi raz a navždy vyvrátili? Tak ja neviem, aké mýtusy sú o mne, ale ja si myslím, že mnohí mi hovoria, že keď ma stretnú mimo kamery, tak im nepripomínam toho Andreja, ktorý je pri kamerách, keď sú zapnuté. Tak s úsmevom mi to niekedy aj Robo Fico hovorí, že prečo nie si taký, ako keď si mimo kamier. Nikdy som si nemyslel, aké dôležité je aj v politike vedieť veci komunikovať. Vždy som si myslel, že keď znížime dane, pomôžeme živnostníkom, že ten živnostník nás bude voliť. Ale niekedy v politike stačí tupý úsmev a ľuďom hovorí, čo chcú počuť, ale ja taký nie som.